You're broken down and Tak máme tu tretí ročník unikátnych obrazov a ja tvrdím, že keď niečo ide a funguje to a má to úspech, tak sa nedá nepokračovať. Takže pokračujeme. Tretí ročník unikátnych obrazov znamená, že pridali sa ďalší autori a ďalší maliari. Tento rok je to Janka Farmanová, opäť je to Katka Vavrová, opäť je to aj Pavel Herman a ja som na to nesmierne hrdá a vďačná. Malujú teda sa nielen unikátne obrazy, ktoré budú predmetom online dražby, ale maluje každý. Na žiadny výtvarný workshop mi doteraz nestačili výkresy. Je to úplne že úžasné, lebo ja milujem malovať, ale vždy ma to naplňa, keď som v Adelíne doma. Je to vlastne môj prvý obraz, keďže píšem poéziu a tvorím básne, tak som rada, že som v niečom inom. Skladám tú báseň a tie texty, tie slova, tak teraz vlastne tvorím ten strom. A je to výnimočné, lebo je to moje. Ja som tiež prekvapený, že mi takéto niečo ide. Ale ako sa hovorí, že nevyskúšaš, nevieš. Konečne sme to mohli ako rodina niečo, to je náš niečo, čo sme ako rodina prvýkrát tvorili. Že všetci sme sa na tom podielili. Môj syn, tu mal tlačok, alebo tu moja žena, toto som ja a toto je niečo je riaditeľka pani, ktorá to za všetko môže. Syna sa pýtam, či nakreslí motorku, lebo on má rád po mne motorky. No mne sa stali osobnými. Tak sa bojím, že či aj jemu to nestanú. Čo narobíme? Celý otec. In spite of the ache, I will rise.